Ten náš tato najlepší je, môžu nám ho závidieť. Život vždy s ním zábavný je, rozveseliť nás vie hneď. Dnes mu chceme za to veľkú vďaku vyjadriť, že je taký super tato, netrofného Veroník. Happy Father's Day, čo znamená po anglicky Veselý deň otcov. Ďakujem za pozrietie videa. Dajte odber alebo like. Dislike nedávajte.